Množstvo zábavy, rozdávanie darčekov, atraktívny program a nechybala ani torta. Toto všetko ponúklo obchodné centrum Laugaritio na svojej 4. narodeninovej party. Byť štýlový, svojský a jedinečný. Túžba každého mladého človeka. Presne k takejto podobe možno prísť pomerne jednoduchou cestou. Originálnym oblečením a hlavne doplnkami. Práve tie mohli nájsť Trenčania, ale i návštevníci z iných miest na prvej burze ručne robených vecí v klube Luč a na jeho chodbách. Na základe týchto argumentov a zvláženie situácie som sa rozhodol, že zajtrajším dňom sa dávam funkcie podpredsedu Trenčianskeho samosprávneho kraja. Deti, ktorým je toto centrum určené, prišli okrem dospelých podporiť aj ich rovesníci, a to v rámci benefičného behu. Kým pre ne bola pripravená 800 metrov dlhá trasa, tí dospelí museli zvládnuť 5 či 10 kilometrový beh. Bod číslo 3, informácia o vyšetrovaní. Dovolte mi povedať, že som dostal informáciu z krajskej prokuratúry v Trenčíne. Chcem vám povedať len veľmi stručne, je začaté vyšetrovanie vo veci trestného činu závažného porušenia právomoci verejného činiteľa. Témy, zaujímavé reportáže a záznamy udalostí v plnej dĺžke nájdete na webe Trenčianskej internetovej televízie.